Čaute, toto je náš prvé video, takže teraz budeme natáčať my dvaja s Heroko. Za nami je ten hnusný občan, ale nevadí. Potom ho zabijeme. No takže toto je naše prvé video, nesúďte nás, keď to bude zlé. No, tak ideme. Ja budem mať niekedy výpadky asi, lebo ja mám taký zlý net. Čo už mám robiť, no. Heňo mi to pozrel. Určite. Ten To pravý. je môj dom, to je môj dom. No ja už mám dom. Ty si král? Ja. Král cigáňov. No. Idem Neurážajme takých občanov, aspoň. Ježiš, nech Neberte ty... si to k Nech srdci. Dežo ani... Ja žiadny Dežo mi nech ma ani nekúka. Nechcem ani vidieť. Sorry, ale som No. trošku rasistický. Ale nesrandujem. No. Rasistické videa. Prvý názov, rasista. A hlavne by som chcel natáčať to Left 4 Dead. A nezabudnite dať hlavne like, lebo iba čody začínam iné videá, keď budem mať 50 odberateľov. 50, to máš. A veď čo? Zatiaľ bude Minecraft. Čo chceš? Ťa budem Natáčame 2 minúty. Dobre. Sa to 2 minúty, 2 minúty. To je jedno. No, Ja som taký gramatek. daj mi, Ja idem do daj mi bane. ako sa volá drevo. Jaj. A vymením Nie. ti to za železný krumpač. Ježiš, nie, dáme sa modify na čestky. Jeden na druhého. Daj. My chceli najprv spoločný dom, ale... Jak to Našli nič. sme dedinu. Takže nič. Dedina je lepšia. No dedinu, toto Hrozne je veľa dedina. hráčov a náš to veľmi štve. Veľa hráčov tu je, hrozne. No vám povieme, aký je línia hráčov, lebo to sánka by vám padla. A už to pozerajú. Keď si to vedia prečítať. Aký 60. Neviem. No. Ale aspoň tu nie sú všade stavby. No. Lebo no. Super, uhlia som našiel. A keď bude dobrú ísť, tak si spravím server a pozvem tak takých slabších let's playerov a budeme hrať. No. A ti tam budeš čo fňučáš, more. Nechceš tam Ale byť? no. Chceš tam byť? Nechceš tam byť? Dobre, mi to je jedno. Sem ty, no. Neurážaj sa. No tak. Ej, občan, chodoriti! To je môj dom už! Poď von! To už moja kováňa! Ideš von! Ty čurák. To je obľúbená pieseň. To je čurák. Čurák, no. A Čurák. nechcem ani povedať, jak nazýva creeperov. Penisáci. No. A hlavne tu nezabíja v okolí kravy, lebo potrebujeme farmu. Na čo? A my sme prežili. A na čo prežiť? Vieš čo? Dobre. Nič som nepočul. No preto. Ježiš Maria. Čo mám teraz robiť? Mám škaredý dom. Kde si našiel Máriu? Povedz ja, že urobí nejaký zázrak. Aký napríklad, akože? Nech premení tento náš spolužiak je taký blbý, tak panenku Máriu by som najradšej podprošil a mu dala som trošku rozumu. Teraz rozprávame o ňom. Nebudeme zverejnovať jeho meno. Čaba nebolo. Solga. No, aj tak neviete, kde bývame, aj za chvíľu to Veľké povie. ulany. No, ešte povedz našu adresu, no. To nepoviem. No tak. Neňom asi, áno. Mlínska úľ niečo. Ale môj neviem. Vieš čo? Keď povieš, že ťa zaškrtím za živé. Si mi zobral všetko drevo a nemám torč. Som našiel baň. To ti treba. Každému kradneš, potom to do toho zdaje, vidíš. Teba vykradnú. No ja som ti to No, dal. toto bola prvá baňa. Nie sme mu toto Baňa, sme pyramída. Pyramída, tak no. Tuto sme našli taký veľký prd. Tuto akože nič. Ani Slabá. nevlňal. A tuto čo je? A keď chcete aj tak, a my sme chodili spoločne majnovať a takto, Tak napíšte. tak Koment. napíšte. Najlepšie. Dúfam, že si sleduješ čas. 5 minút. Fúha. Pomaly to ide. Nevadí. No dneska natočíme tak 10 minút. Teraz Keď 10 chcete mať minútový- aj hudbu, keď budeme hrať s hudbou, keď to chcete mať, tak napíšte. Lebo ešte neviem. No, hlavne napíšte, kde nájsť železo. V heňovej riti, že? Každý to vie. No.
Nebuď rasista zas proti mojej ryti. To bolo napíš do komentov. Jeden nech vás napíše do komentov. Ja napíšem, že kto ľúbi Heňovi riť. Keď to má 20 lajkov, tak ho odfotím. Viete čo? On to Nedávajte odfotí. lajky, 20 lajkov, lebo vás zaškrtím. 20 lajkov na môj koment, že Heňo má riť. No. Ja som odišiel dosť ďaleko. To ti treba. Zimný biom. Dúfam, že sa nevrátiš. Predpokladám, že ma ide od tohoto serveru dajú rozhľadné biomy. No toto je veľké. Mám zlatý meč a železný, zlatý je tvoj. Zlatý sa vždy rozbije. To prvý. Preto. Ja ti teraz vkrádam sa do domu, keď som vnútri. Aká pekná strecha, bereme toto. Alebo ako sa to volá. To je ťažké s ním, viete. Ty máš čo povedať. No mám čo povedať. Ty Práve buď to aj ticho. hovorím. A My si mohli neurážte tiež sa, majkovať. keď to je takéto lamerské, ale prvé video, no. Prvé video, neviem ani jak sa to presne robí, no. Ty to nevieš, ale ja áno. Som profik. Profi. Vo všetkom. Aj vo svete. Aj na život som profik. No v škole až tak nie. No. Ja keď sa učím na jednotky, ale mi sa nepáči. Maximálne 5, aby som dostal. Ale hlavne máme veľkú krízu. Krížu železo. Ja mám Veľký. železo. 2 kusy. No, potom ešte jeden, aby som robil kýpel. A nie, ty si musíš robiť brngu. Som proste profik. Urobíme aj Potom keď vlastnú chcete, baňu, aby ale... som natáčal aj s iným, lebo ja mám takých ľudí, tak mi povedzte. A budeme to ešte také smiešné, more. Ja viem, že Heňo by chcel už aj vás nasilniť, ale No. dajte mu adresu, no. Nechaj on si urobí niečo dobré. Adresu mu dajte. Svoju. Aký buzík. Keď to kúka. No máš. Čo je? Dúfam, že keď máme buze... Oznámte sa. Dajte like, keď ste niekto buzeranti. Schválne. Heňo, tak nikto, tak... Čo mám povedať, že kto není, tak ten má dať dislike. More. Nie. Vieš, koľko dislikeov budem mať? To nevšímajte si ho. Ja, keď chcete nejaké hororové hry, napríklad Amnéziu, Slenderman, to napíšte, ja sa tak nebojím. Iba veľmi. No. On bude robiť hlavne... strategické hlavne nebude robiť. Nejakú Akčné. urobí, aby sme potešili všetkých divákov. Aké strategické hnoje? Dobre, no urobím nejaké. Povedzte, aké napríklad. Aha, no určite, môžem si 106 kupovať hry. A niečo Vám také, to- čo sa dá stiahnuť. No také čo? Niečo také, čo sa dá stiahnuť. No dá stiahnuť, alebo môžeme vám poskytnúť General. Ne, Poznáte? Heňo, píš, rýchlo do ryti a umrem. Umrem, A prečo zas? lebo som lama. No, dýcho, príjmo si to. To čo bolo? Umrel som. Od čoho? Padol na mňa piesok. Aha. Som Ale ja lama. som dúfam, že vieš, kde si zomrel. Ja to viem, vieš, ja to viem. A teraz musím zase dotrepať naspäť, dúfam, že si dal. Ja som Kúzelný už kód. tam doma. Ty máš home. Nemám home. No Som čo? profík, vieš. Tak rýchlo dostanem sem. No. Ty to nechápeš to nikdy, ale nevadí. Ja to budem chápať. Čo je? Nič. Samé uhlie. Aspoň budeš mať na Vianoce. Ešte. Vy Dobre, sa najradšej... tento prvý diel končí. Dúfam, že sa vám páčil. Čaute.